Tak, všetkým... Tak, čo ja viem, najprv by ste sa predstaviť mohli. Fero Jozef. Ja som Onča. Karolinka. Ahoj, ja som Maťko. Ja som Anabela. A spolu ste ako tým. Spolu sme ako tým. Neprekonateľný tým. Kurník, vymyslíme rýchlo niečo. Počkaj, ako to bolo? Tí úžasní. Počkaj, rodinka úžasný. Rodinka úžasný. úžasný. A ponúkate aj nejaký net? Fúha. Také ťažké otázky. Máme nejakú stránku, máme, nie? To nič. No čo ešte chcete povedať? A tak... Že je to najlepší podnik v meste. Toto? No to môžeme povedať, určite potvrdzujeme. A vy ste odkiaľ? Petržalka, Staré mesto, dedina. Tlmače. Aká? Tlmače. Tlmače? Ja tam mám krstnú. Ježiš, tlmače. Ona už... Potom. To mám teda. No. Ale všetci momentálne pobytom v Bratislave. Áno. Pracujete alebo študujete? Pracujeme, bývame, študujeme. No. Snažíme sa prežiť. A mňa nahovorili, že toto je úplne super klub a ja som si povedala, že to dnes prvýkrát vyskúšam. A s kým? S babou alebo s chalanom? Single. To má mamina. Nemám povedať. To neprezrádza. To musím vystrihnúť. To vystrihne. Dobre, potom keď budete si chcieť pozrieť, tak to www.disco.sk, okej? Dobre, čaute. Čau. Čaute všetci, je to super chodník, odporúčame, navštívte nás. Apollo.